za pozície, aj z koalície. A teda musím sa napojiť na Maťa Tereka, volá takisto Gabiku Kajtárovú, pretože aj my tu máme niečo z cateringu. Áno, poprosím, aby sme si ukázali dve fotky. A tu vidíme, že líder opozície Michal Šimečka promoval aj voľby, ale aj dostatočný príjem sacharidov, kedy sa zaznačil. No a dvojice, tu bol aj politik z koalície, tak bývalý kolega Samuel Migal, ktorý promoval zase popri voľbách aj ubývanie okien. Ale aby sme prešli už k tým serióznym dátam, pozreli sme sa na to, ako Slováci vnímajú absenciu voľby zo zahraničia. Ako vy ste diváci viete, tak v prezidentských voľbách nie je možné voliť zo zahraničia na rozdiel od tých parlamentných. Bola to téma už dlhé roky, ja si pamätám, že v roku 2019 sme sa na to pýtali Petra Pellegriniho, keď bol premiér. Nepresadil to ani ďalšie žiadne vlády, či už to bol Igor Matovič alebo Eduard Heger. No a ako vidíte, tak voliči to vnímajú tak, že to nie je ani potrebné. 55% z celkovej vzorky si myslí, že nie je potrebné mať voľbu zo zahraničia, 45% hovorí o pár. Pozrieme sa rozhodnúť na drobné a pozrieme sa podľa vzdelania. Ľudia s nižším vzdelaním stále trvajú na tom, že 56% tvrdí, že to nie je potrebné. A podobne to máme aj pri strednom vzdelaní. Tu sa to troška mení na 53% versus 42. No a dobre, to, čo, máme vysokú školáku na až tam, sa to mení, ľudia s vysokoškolským vzdelaním stále trvajú. Tak ja napíšem Matejovi, že mne ide o to, že či to počujú, že či všetko ide, vieš? Prezidenta aj zo zahraničia. Samozrejme, stále sme moratórium, čiže ešte vám nemám akú mapu ukázať, ale to pro téme voľbám zo zahraničia a ja vraciam slovo späť do štúdia. Ďakujeme Adelovi za dáta, tak páni, poďme sa trošku o tom porozprávať. Ja sa chytím toho posledného, a keď sa pozrieme na to, aký je rozdiel vlastne medzi voličmi koalície a voličmi opozície. Keď to zopakujem, 68% voličov koalície si myslím, že nie je potrebná. Voľba zo zahraničia v prípade prezidentských volieb a 61% voličov opozície si naopak myslím, že tu voľbu potrebujeme. Čo je ten rozdiel? Keby sme sa pozreli aj konkrétne v politických stranách, tak naozaj by sme videli, podporu práve možnosti voľby zo zahraničia, ktorá bola relatívne najvyššia v porovnaní so všetkými inými kategóriami alebo prostrediami politickými. Podľa môjho názoru sa tam celom vlastne to, ako samotné strany, povedzme, že tady parlamentné volie dostali alebo získali podporu práve od voličov zo zahraničia. Nie len to, ale do istej miery to má na to vplyv. Alebo poviem to všeobecnejšie, čiže tie súčasné opozičné strany sú isté potom aj zo vzdelaní, majú lepšiu pozíciu v rámci povedzme toho vyššieho a potom vysokoškolského vzdelania, ako povedzme súčasné koaličné strany, ktoré sú zasa progresívnejšie práve vlastne v účinnejších vzdelávacích kategóriách, alebo v čiastočne vlastne s tou stredným vzdelaním. A vráti sa k tomu prvému, k tomu, čo som povedal, to znamená je prirodzené, že my voliči, ktorí si myslí, že by sa podľa toho zahraničia, ktorý je primárne prostor, kde je generácie študentov, ktorí musia pomáhať.
Iba povedal tri slova.
išiel preč. Ale odpadí.
podnieli podľa najnovších informácií personálne manželky. No a čo sa pýtali o podporovateľov kostí, tak tiež nemajú prísť do veci na hodiny a mal by ich byť asi 40. Michal? Ďakujeme Romanovi. Poďme sa ešte porozprávať o kompetenciách. Nebude na to toľko času, keď nám prídu načítať tie prvé výsledky. Čo by si pán Marian? Podľa môjho názoru na Slovensku je veľmi slabá ochrana toho, aby sa ústava nemenila veľmi ľahko a veľmi rýchlo. U nás stačí na zmenu ústavy trojpätinová väčšina, čiže 90 hlasov. Väčšina parlamentov, keď sa mení ústavu, musí byť dvojtretinová, čo by v našom prípade bolo 100 poslancov. A musí to prejsť procedúrou, špeciálnou procedúrou a nie tak, ako keby sa prijímal obyčajný zákon. A prezident by mal, podľa môjho názoru, mať možnosť do toho vstupovať a brzdiť veľmi ľahké a veľmi rýchle, ničím nebrzdené, nezahalované menenie ústavy. Podľa môjho názoru je veľký problém, že na Slovensku sa dá meniť ústava tak, ako keby to bola naozaj obyčajná právna norma a pritom je to základný zákon štátu. Otázka, či si politici zvedia ústavu, aby mohli kašľať ústav? To je hlavný problém, že či si kapre vypustia svoje hliníke, naozaj tu došlo k zásadnej chybe na začiatku a nie je zatiaľ vôľa to na to. Takže by našlo tak, že keď sa musel by, mal by, on to má aj povinnosť prechrániť ústavnosť, ale mal by mať na to aj generálne kompetencie. A keď to chýba? Po skúsenosti aj prakticky, ako vzhľadám. Ty si spomínal tú kompetenciu, ktorú mám predtým, to znamená možnosť byť súčasný na mladé, prípadne viesť mladú, možno to by to posúvalo naozaj tak mladú, aký súčasným prezidentovi. Ja si myslím, že tento typ kompetencie by bol pre prezidenta naozaj dobrý, ale niečo iné zásadné momentálne napadá. Ja ešte poviem, aby sa prejde do čísla, ktoré máme v tej spodnej časti obrazovky, vidíme, že sa odpočíta posledných 56 minút, podľa tých aktuálnych informácií, tak sa zatiaľ teda moratórium nepredlžuje, takže naozaj po tomto čase určite to môcť ukazovať všetku atmosféru, hovoriť naplno o všetkých sa viedli volebné centrále, ale ten čas využijeme na to, aby sme sa pozreli na ďalšie dáta, teda ideme za Adelom Gartnerom, opäť, ktorý nám prinesie ďalšiu sériu grafov. Adel. Presne takto. Tentokrát sa budeme baviť o volebnej účasti. Pozrieme sa na to. Pýtali sme sa teda v našom prieskume od Focusu, či ľudia prídu voliť v prvom kole. 47% odpovedalo určite áno, 32% pravdepodobne áno, 13% pravdepodobne nie a 8% určite nie. Treba povedať, že veľmi často v týchto prieskumoch počujeme, že ľudia prídu a to číslo je potom menšie. Tým si to rozdelíme na vek. Vidíme, že vo vekovej skupine 18 do 34 iba 36 ľudí povedalo, že určite áno, 36 je pravdepodobne áno. To všetko to by dávalo 72% účasť, čo je absolútne nemožné pri tejto demografickej skupine. Prechádzame na 19 pravdepodobne nie a 9 určite nie. A poďme k starším ľuďom troška. Ľudia v produktívnom veku 35 až 54 rokov, tak tam sa tá účasť už zvyšuje. 50% povedalo, že by určite prišlo, 33, že pravdepodobne a pri tých negatívnych odpovediach je to výrazne nižšie číslo. Do tretice si ukážeme ďalšiu vekovú skupinu. No a tu vidíme najviac motivovaných voličov, 50% určite áno, 29 pravdepodobne áno, 11% nie, 10% určite nie. Poďme na ďalšiu skupinu. Pozeráme sa na to z hľadiska politickej príslušnosti, teda voličov koalície. A tuto to začína byť zaujímavé. Voliči koalície napriek tomu, že sú teraz aktuálne saturovaní, keďže majú sediacu vládu, 63% z nich povedalo, že by určite prišlo k prezidentským voľbám, 32 pravdepodobne, no a tie západné čísla sú veľmi nízke, 4 pravdepodobne nie a 1 určite nie. A ukážme si to na opozícii. A tuto napriek tomu, že opozícia je z povahy veci v opozícii, tak volič týchto strán nie je natoľko motivovaný ako voliči koalície, aby prišiel volebný urnám. 56% odpovedalo, že by určite prišlo, 37% pravdepodobne, 4% pravdepodobne nie a 3% určite nie. Prejdime ešte na sociálne siete, keď sa bavíme o voličskej účasti. No tak aj známe osobnosti sa dnes schválili, ako je tomu moderné, že prídu voliť tentokrát speváci Ema Brok na PPC Morieka. To na dnes deda, toľko k
Ďakujem, že ja som skupinu, ktorú tu spomínal, mňa na úvod, teraz dá sa, že pozná svoju sociodemografickú skupinu, hovoril, že čo si nechajú najmladšie skupiny, ktoré je vyručené, aby prišli v percentu 72% voliť, na tým vyručené, že? Je to vyručené, samozrejme, na to najjednoduchšie, čo sa tak, čo sa to vlastne robí, keď sa spočíta to určite, no, už sporadno, ale sú to čísla, ktoré výrazne nadhodnúcujú účasť, ja hovorím, ja častokrát máme tým piesku, aby tá skupina teda skôr povie, kde vlastne teda zároveň spredová, odtiaľ sa hodí, že mám hlavne teda dostanče, že to je skôr, nebude, samozrejme, tam sa mám tým skôr, že si plán, že v rámci toho, že je to skôr, že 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 číta, čo sa deje vo svete a tak. Príjemný deň. Pred dlhou nocou, asi tak. Ja mám ďalšiu otázku. Pred 10 rokmi na tomto mieste oslavoval víťazstvo volie práve prezident Andrej Kiska. Viete, sa to miesto na volebnú noc vybrali zámerne? Bolo by to krásne, samozrejme. A dúfajme, že táto tradícia sa udrží. Ale buďme trošku realisti. Ja si myslím, že človek musí stať rovným teda nohami na zemi. A v každom prípade je to veľmi príjemné prostredie a myslím si, že sa tu nám budeme všetci dobre cítiť, pretože je to naozaj dobrých pár hodín, ktorý budeme aj spoločne tu natráviť a aj, ja vravím, s priateľmi, s rodinou budeme sedieť hore a len tak proste si debužírovať. No. Tak by čo by ste považovali za úspech? Nebudem o tom špekulovať. Ja dúfam, že dosiahnem lepší výsledok, než sa ukazuje v niektorých prieskumoch, pretože zatiaľ tie odozvy od ľudí, ktoré dostávam z celého Slovenska, aj mi volajú, aj volajú známym, aj dnes, keď som zase išiel po ulici, tak ma zastavovali neznámi ľudia. Vedali, my sme vás volili, alebo my vás ideme voliť, hej. Tak dúfajme, že sa to prejaví nejako na tom výsledku. Vy ste v decembri v rozhovore pre denník Pravda povedali, že za jeden stôl sa vám podarilo posadiť Taliban aj afgánsku vládu. Predstaviteľov. Áno, tak. A teda moja otázka znie, že keby sa, ste sa teda stali slovenským prezidentom, že či by bolo jedným z vašich prvých ťahov posadiť slovenských politických oponentov za jeden stôl? No tak určite. Najprv by som s nimi asi musel hovoriť, aby som zistil, aké majú smerovanie, aké majú proste náladenie a kde oni vidia tiež tie hlavné otázky. A verím, že v niečom by sa stretli ako pozitívne, ale samozrejme, také spájanie spoločnosti, bez toho, aby som negoval rozdiely, to je jedna z hlavných úloh, pretože my sme rozdelená, roztrieštená spoločnosť a nerobí nám to dobre. Uh-huh. Ešte sa spýtam, že pardon, teda, to som vypadla otázka, ospravedlňujem sa vám všetkým. Teda, že ak by vám to nevyšlo, už ste rozhodnutí, koho by ste podporili v druhom kole? No, rozmýšľam o kritériách, to je to prvé, ktoré podľa môjho názoru prezident Slovenskej republiky musí spĺňať a tie kritériá som si tak ujasňoval. Takže zrejme sa rozhodnem pochopiteľne až na základe výsledkov volieb, takže to teraz je zbytočné si myslím špekulovať. Ale keď budem vidieť výsledky, potom si porovnám a tých prvých dvoch, možno budem medzi nimi aj ja, hej, ale dobre, tak si porovnám tých prvých dvoch, dám si ich do protikladu s kritériami, s ich postojmi, teda to tlmočili aj v diskusiách a na základe toho sa rozhodnem. A potom oznámim svoje rozhodnutie. Takže asi takým spôsobom. Ďakujeme. Prepačte, uskakuj. Budem sa na to RTVS. Dobre, a potom sa ešte môžem...
Ano, počujem ťa. Počujem ťa. Počujem ťa. Ďakujem.
Prajem príjemný, pekný večer. Aktuálne sa nachádzame v hoteli Devín, teda na štábe Jana Kubiša, ako bolo už povedané. Ten podľa posledného prieskumu Focus je vlastne hneď v závese za Igorom Matovičom so 4,5%. Teda zatiaľ teda prišiel kandidát, mal krátky príhovor pre novinárov, povedal pár slov a teda zatiaľ sa teší na večer. Dúfa, že prebehne príjemne a teda v miestnosti za mnou sa už nachádza hrska novinárov. Pomaly prichádzajú ďalší hostia a teda čakáme na ďalší priebeh večera.
absolútne vzácne, som ochotný a pripravený odhodlaný pre ne urobiť úplne všetko. Môžu k tomu prosím doplnení. Náš premiér Petr Fiala je za to na domácí bude kritizovať třeba ze strany bývalého šupe prezidenta Václava Klause, že to chování je až Ja si stojím za tým, že ktoré sa to udiali veci, ktoré sa udiali nemali, ale to všetko sa dá nechvalovať pri dobrej vôli a dá sa to robiť tak, aby sa tieto veci skôr upratali, lebo naozaj či už svoje systémy práve, alebo úplne ako veľmi mnohým občanom Slovenskej republiky, ktorí žijú čakajú na týchto vzťahoch závisí. Takže u mňa je tento postoj celkom zreteľný a urobím všetko preto, aby tieto vzťahy boli nadalej dobré. Dobrý večer ešte raz. Vy máte reálne ale asi 7-8 dní medzi tým prvým a druhým kolom, ktoré ešte až prejdete ročnými sviatkami. Čiže reálne si povedzte, alebo povedzte nám, že čo od vás môžeme očakávať, vy ste na nedeľu zvolali už vlastne nejaký prvý happening meeting s voličmi. Čo môžete vlastne za takýto ultra krátky čas ešte v rámci tých vianočných sviatkov?
Opäť prajem pekný večer z hotela Devín. Tak vedľa mňa je už prezidentský kandidát Jan Kubiš. Pán Kubiš, videli sme tie priebežné výsledky, pohybujú sa od 1,5% približne do 2%. Čo hovoríte na takýto volebný výsledok? Tak to je ešte veľmi skoro hodnotiť. Myslím, že zatiaľ máme spočítaný nejakých 40%, pokiaľ sa nemýlim. A v tých niektorých ďalších údajoch som videl tie moje výsledky o niečo vyššie. A musíme sa pozrieť na výsledky všetkých ostatných, ako to vlastne dopadne a podľa toho si to potom vyhodnotíme. Ale opäť môžem povedať, že očakávam lepší výsledok, než sa ukazuje teraz. Zrejme to nevyzerá na druhé kolo, to už asi je teraz možno zrejme jasné. Už ste možno premyšľali nad tým, koho podporíte v druhom kole? No, musím sa pozrieť na tých, ktorí sa do toho druhého kola dostanú a porovnať si s určitými kritériami, ktoré ja osobne som si stanovil pre výkon funkcie hlavy štátu, ktoré samozrejme budem takisto tlmočiť a potom uvidím, ako jednotliví kandidáti v tom porovnaní by. Asi je jasné, že to bude pán Korčok, pán Pellegrini, možno ku ktorému z nich máte bližšie, ktorého z nich si viete predstaviť, že by ste podporili? Viem si predstaviť v tejto vysokej funkcii oboch, ale samozrejme veľa závisí od toho, aké majú stanoviská, aké majú postoje a ako sa vyhraňujú aj v tých prezidentských debatách, ako sa budú ďalej vyhraňovať. Takže z môjho pohľadu je ešte predčasné hovoriť o nejakej podpore jednému alebo druhému. Ale určite do toho dôjdem, pretože ako občan budem chcieť hlasovať a budem chcieť pre jedného z nich hlasovať, pokiaľ to dopadne takto. Ďakujem pekne. Toľko od nás. Lebo som tam zažil jedno veľmi...
Ale začnem na teba rozšírim, alebo rovno vo svoje na mňa a ja sa otočím. Ja vám poviem jednu vetičku a ideme. Na druhý minút. Budeme také počítať ďalší. Ja zavidím vám. Aha, prosím, ja sa to ja. Tak. Ako pre koho? Pripravený. Rúža, ten najväčšiu je stále, že? Máte rúža. Dobre. Ja hej, ale tam? Tak. Výborné, výborné, výborné. Ne, bližšie tam. Lebo ten hotel Devín tam je a to už nás rád za to zúbali. Doťahuješ na Matoviča? 76,5. Koľko tam je? 76%. 76,5. Ako prosím, tuto? Taký, výborné. Keby si mal nejakú politickú stranu. To by to ani nie. Mám fórum a politickú stranu. Centrály kandidáta Jána Kubiša. Ja nebudem zdržovať, lebo kandidáta mám po mojej lavici. Dobrý večer, pán Kubiš. Dobrý večer.
Tak, máme sčítaných 76,5 cca hlasov, 6. priečka, necelé 2%, čo na to hovoríte? Tak evidentne, aspoň podľa týchto stále ešte nie finálnych výsledkov, majú voliči u nás v Slovenskej republike viac apetítu, pokiaľ ide o stranických kandidátov, vyhranených kandidátov a tým pádom proste viac apetítu zrejme znášať aj takúto rozpoltenosť, rozdelenosť spoločnosti. Asi im to vyhovuje, keď takto hlasujú. Tých 14% už asi nespraví takú zmenu, že by vás posunulo do druhého kola. Na tých vedúcich priečkách je Peter Pellegrini, Ivan Korčok. Asi žiadne prekvapenie, možno vy máte iný názor. Ako to vnímate a možno kto vám je sympatickejší a v ktorých témach? No tak ono, samozrejme, že to vyzerá, že títo dvaja kandidáti sa dostanú do druhého kola, nebudeme si zakrývať, toto je aj podľa výsledkov doterajších veľmi pravdepodobné, ešte uvidíme, aké konkrétne percentá dostanú. A samozrejme, že poznám aj jedného, aj druhého, a jeden, aj druhý, relatívne slušní ľudia, by som povedal, s určitými postojmi, s ktorými súhlasím, niektorými postojmi nie tak úplne. A mám určité kritériá, ktoré by podľa mňa hlava štátu mala spĺňať. Tie si potom porovnám, až budeme mať záverečné výsledky na chladnú hlavu zrejme zajtra a potom si poviem, ako chcem postupovať ďalej ako občan, koho budem voliť. Je to pochopiteľné zrejme, ale ten stav už nejako nevystrelí, myslím tie 2%, ktoré vám momentálne vychádzajú. V čom vidíte možno chybu, že to dopadlo takto? Je to predsa len o niečo menej, aj keď nie sú ešte spočítané všetky hlasy, je to o niečo menej, čo vám aj v prieskumoch vychádzalo? Tam v poslednom prieskume pre našu televíziu vychádzalo 3,6%. V čom vidíte vy chybu? Ako som povedal, zrejme na Slovensku platí, že musíte byť zaradení do nejakej strany, musíte byť zaradení pod nejaké krídlo, musíte presadzovať úplne nejaké stranické tézy a potom máte podporu a ľudia to takto zrejme akceptujú niečo viacej než čisto nezávislého občianskeho kandidáta. Volí sa stranicky, nevolí sa na základe osobnosti. Tam sme ešte nedospeli, bohužiaľ, je to taká situácia. Ja dúfam, že v budúcnosti sa to zmení a že sa nebude voliť čisto stranicky, ale aj na základe toho, kto je, aká osobnosť, aký má životný príbeh, aké výsledky dosiahol, akú má reputáciu a tak ďalej. Vy ste aj v jednom z rozhovorov v tých predvolebných diskusiách hovorili, že považujete svoju kampaň za takú miernu. Určite. Myslíte, že aj toto by možno pomohlo, keby že viac sa zviditeľnite alebo možno popracujete na tej kampani? Tak určite by to bolo zrejme o niečo iné, ale opäť je to všetko dané tým, že som vystupoval ako naozaj občiansky kandidát, že som za sebou nemal žiadnu politickú stranu, že mi ani som nežiadal o podporu žiadnej politickej strany a tým pádom proste ako občiansky kandidát do takéhoto súboja, keď idete, tak je to veľmi zložité. Možno len na záver taká príjemnejšia trošku otázka. Čo si odnášate z tejto cesty za prezidentským palácom? Čo vám dala táto cesta? No, lepšie poznanie Slovenska, občanov Slovenska, to určite. Veľmi príjemné stretnutia s ľuďmi, ktoré som mal. Veľmi príjemné prejavy podpory, ktoré dostávam dnes a denne. Aj keď chodím po uliciach Bratislavy, tak aj dnes po odvolení, tak ma zastavovali ľudia. Povedali, my sme vás volili. Zrejme ich nie je dosť, ale toto všetko je veľmi pozbudzujúce. Takže ja to beriem ako v zásade už aj teraz veľmi dobrý, veľmi pozitívny výsledok. Z môjho hľadiska ako osobného hľadiska. Ďakujem veľmi pekne. Ja už len doplním, že som sa rozprávala teda s kandidátom na prezidenta Janom Kubišom. No a počkáme si ešte na...
Dobre. Môžeme? Dobre. Dobrý večer, vážené dámy, vážení páni, vážení spoluobčania. Priblížili sme sa ku koncu aspoň prvého kola kampane o post prezidenta Slovenskej republiky. Hlasy sú už vlastne spočítané, takže si myslím, že môžem vydať k tomu nejaké vyjadrenie a vyhlásenie. Prvé, čo chcem povedať, je poďakovať všetkým tým, ktorí sa zúčastnili na voľbách, pretože ide naozaj o veľa. Zvykli sme si hovoriť historické voľby, neviem, či to môžem takto nazvať, ale voľby hlavy štátu, to je naozaj mimoriadne závažná skutočnosť, takže vďaka vám, ktorí ste sa zúčastnili. Chcem poďakovať tým, ktorí volili mňa. Som veľmi poctený, veľmi hrdý za ich hlasy, za vaše hlasy, pretože musím zobrať do úvahy, že som vlastne relatívne neznámy na Slovensku. A že iba v ostatných dňoch alebo týždňoch som sa snažil osloviť ľudí so svojimi postojmi, so svojimi názormi, so svojimi víziami, osloviť ľudí, ktorí chcú mať slušné, úspešné, vzdelané, zdravé a bohaté Slovensko. A myslím si, že do určitej miery sa mi to podarilo. Veď keď sa pozerám na súčasné výsledky, tak som zhruba na úrovni bývalého premiéra Slovenskej republiky. To nie je na neznámeho človeka až tak málo. Za toto chcem poďakovať. Beriem to takisto ako určitú výzvu do budúcnosti. Dnes som v tejto volebnej našej miestnosti mal niekoľko ľudí so sebou, s ktorými premýšľame o budúcnosti. Ja sa nechcem stratiť z verejného života. Myslím si, že tie hlasy, ktoré som dostal, ma oprávňujú zaujímať sa o možnosti, ako ostať vo verejnom živote, ako sa profilovať možno v politickom živote a ako postaviť nejakú víziu, s ktorou by sme chceli osloviť občanov aj do budúcnosti. Víziu takého Slovenska, ako som naznačil, víziu, ktorá bude založená na vlastenectve, na národovedstve, ktorá bude víziou moderného Slovenska, zakotveného vo svete, zakotveného v Európe a zároveň Slovenska, ktoré si uvedomuje svoje korene, svoje hodnoty, Slovenska, ktoré si uvedomuje, že sme krajinou kresťanskou a že takou chceme ostať. Aspoň toto nás formovalo a bude formovať aj do budúcnosti. S tým začíname a s tým aj končíme. Stačí sa pozrieť len na naše mesta, kde v centre každého mesta a dediny je kostol. To nám musí veľa hovoriť o tom, kto sme a kým asi chceme ostať. Vážení priatelia, naskytá sa otázka, ako ďalej. Ja nebudem vyzývať svojich podporovateľov a dávať im nejaké návody, koho majú voliť v druhom kole. Moji podporovatelia sú ľudia s vlastným rozumom, s vlastnými názormi. Sú to ľudia, ktorí sa vedia rozhodnúť, ktorých si mimoriadne vážim a rozhodnú sa tak, ako budú považovať za správne. Ja tiež pôjdem voliť. A ešte predtým, než pôjdem voliť, oznámim, koho budem voliť. Chcem sa ale pozrieť aj na vyhlásenia tých prvých dvoch kandidátov, s ktorými pôjdu do volieb, aby som si možno vykalibroval a upresnil, ktorý bude ten, komu odovzdám ja ako občan Slovenskej republiky svoj hlas. A budete to vedieť predtým, než pôjdem volebným urnám do druhého kola. Mám určité kritéria, mám určité názory, tieto názory mám pomerne pevné. Tlmočil som ich aj počas verejných debát a počas stretnutí
takže podľa toho sa zariadím. Ale chcem si vypočuť názory tých dvoch vedúcich kandidátov, tak ako ich začínajú tlmočiť. A už tie prvé reakcie ma trošku v niektorých veciach prekvapili, ale teraz to nebudem hodnotiť. Možno ku koncu chcem len povedať, že čo ma prekvapilo. Prekvapilo ma takto naladené voličstvo, obyvateľstvo, ktoré sa rozhodlo, že chce byť neustále na barikádach. Že radšej berie pokračovanie v rozdeľovaní spoločnosti v rozporoch tým, že volí buď jedného alebo druhého stranického kandidáta. Že sa nerozhodlo pre voľbu občianskeho kandidáta, nadstranického človeka, napríklad ako som ja, nebol som jediný, ktorý chce pracovať mimo toho, aby zavliekal politiku až do prezidentského úradu, aby prezidentský úrad bol spolitizovaný a pracoval ako agent tej alebo inej politickej strany. Systémovo to nepovažujem za správne, ale voliči sa tak zjavne rozhodli. Také to je tiež Slovensko. Budeme to a musíme to rešpektovať. Čiže nakoniec nám ostáva aspoň v tejto etape života suverénnej, nezávislej Slovenskej republiky voliť si na základe politického trička, nie na základe osobnosti a súboja osobností, ale súboja jednotlivých politických zameraní. Ešte raz chcem poďakovať všetkým, ktorí sa zúčastnili na voľbách, všetkým tým, ktorí umožnili pokojný priebeh volieb a chcem poďakovať mojim voličom. Povzbudil ma do toho, aby som ostal naďalej verejný činný, aby som hľadal so svojimi priateľmi cestu vpred a mám tu pár priateľov aj so sebou, s ktorými budeme rozmýšľať, akými formami sa budem ďalej zúčastňovať na verejnom živote. Pretože nie je mi jedno, ako sa bude vyvíjať Slovenská republika a chcem, aby som svojim hlasom, svojimi postojmi a svojim konaním mohol prispieť k tomu, aby aspoň časť tej vízie, ktorú mám ja pred sebou, sa realizovala. Ďakujem veľmi pekne. Pokiaľ sú nejaké otázky, nech sa páči. Asi nie, pretože od začiatku som vravel, že neverím a nepovažujem za správne pre Slovenskú republiku, keď celá kampaň je kampaňou politikov a politických strán. Vlastne kampaň parlamentnú zavliekajú až na úroveň kampane o prezidentský úrad. A robia prezidentský úrad rukojemníkom svojich vlastných politických kampaní. Áno, uznávam, že by som zrejme dosiahol možno aj lepšie výsledky, keby som požiadal o podporu nejakú politickú stranu. Keby som získal podporu nejakej politickej strany, ale tým by som sa im zaviazal. A robil by som presne to, čo som nechcel. Do prezidentského paláca podľa mňa patrí nadstranický, nestranický kandidát, občiansky kandidát. Nie kandidát tej alebo inej strany, toho alebo iného zo skupenia. Čiže toto ja nepovažujem za chybu, ale určite to výrazne ovplyvnilo výsledky, ktoré som dosiahol. Pokiaľ ide o podporu, ktorú som cítil, musím povedať, že som ju cítil veľmi významne, vrátane aj dnešného volebného dňa, keď som vyšiel z volebnej miestnosti a niekoľko ľudí ma zastavilo a povedalo, že ma volilo. Ja som bol tým veľmi poctený a bol som tomu veľmi rád. Ale opäť, zrejme naša spoločnosť, zrejme Slovenská republika a obyvatelia si prajú vyhraniť sa na základe svojich politických postojov, keď to tak považujú za správne. Domnievam sa, že to bude prispievať prehlbovaniu rozporov spoločnosti, že to neprispieje k hľadaniu spoločných východísk z tých problémov, ktoré máme, ale je to rozhodnutie občanov, ktoré plne rešpektujem. U vás
zaváži, alebo na čo sa budete pozerať pri tom rozhodovaní sa? No, už len z toho môjho nastavenia myslím si, že je jasné, že budem hľadať kandidáta, ktorý bude mať potenciál prispieť k spoločnému hľadaniu riešení tých našich problémov. Ktorý nebude neustále hnať ľudí na barikády. A počul som aj také tézy, že prezident by mal byť protiváhou vláde. Nevidím tomuto oporu ani v ústave, ani v praxi. To by znamenalo ďalší rozkol spoločnosti. Ďalej mne záleží na tom, aby sme ako Slovenská republika boli zodpovedným členom Európskej únie a Severoatlantickej aliancie. Tí, ktorí, a bolo niekoľko kandidátov, ktorí vyhlasovali tézy presne proti tomuto, s tými ja sa zhodnúť nemôžem. Zodpovedný členovia týchto dvoch zoskupení to neznamená, že nesmieme a nebudeme trvať na to, že sme rovnoprávni členovia a že si máme zachovať v rámci týchto organizácií suverénne právo sa rozhodovať na základe našich národnostných záujmov. A že k tomu musíme mať aj mechanizmy, ktoré nám to umožnia. Znamená to, že všetci tí, ktorí hovoria, že sa máme vzdať práva veta pri rozhodovaní v Európskej únie, idú podľa mňa proti mojim niektorým zásadám, že si musíme zachovať našu možnosť povedať nie a aby náš hlas bol počuť, aby sme mali dostatočnú váhu pri rozhodovaní. Nesmieme sa dostať do vleku iných, či už byrokracie alebo veľkých štátov, ktorí by potom rozhodovali za nás. To sú možno dva z kritérií, ale bude ich podstatne viacej, ktoré budú ovplyvňovať moje rozhodovanie. Nejako nepochybujem, že medzi prvým a druhým kolom budem oslovený dvoma vedúcimi kandidátmi, s ktorými si to budem môcť vydiskutovať a na základe toho sa potom rozhodnem, ako chcem pokračovať ďalej. Ale tieto kritériá, vrátane týchto dvoch, ktoré som spomenul, sú pre mňa mimoriadne rozhodujúce. Sú to ľudia, ako na mňa reagujú. Ja som veľmi vďačný, že som nevidel negatívne reakcie. Že som videl pozitívne reakcie. Či už na základe mojich postojov, ale aj ocenenia tej skúsenosti a toho, čo som robil premiér vo svete, čo som robil pre Slovenskú republiku počas celého svojho života. Čo som dosiahol a na základe čoho mám takú vysokú medzinárodnú reputáciu. Nebojím sa to povedať. Nepočul som negatívne slova. Počul som len slova povzbudenia a počuli to aj moji priatelia. Toto je pre mňa obrovským pozitívom a nábojom do budúcnosti. Na tomto chcem stavať aj ďalej. Aj s mojimi priateľmi, s ktorými premýšľame o našich ďalších krokoch. Čiže toto je ten plus. No a z hľadiska výsledkov, ako som povedal, keď som sa dostal zhruba na úroveň bývalého premiéra Slovenskej republiky, to nie je až také zlé. Nech sa páči. No, pozrite sa, ja mám skutočne bohaté medzinárodné skúsenosti a kontakty. A osobne ma poznajú prezidenti, premiéri, ministri zahraničných vecí a nebojím sa to povedať, šéfovia tajných služieb v desiatkách krajín sveta. Poznajú ma z výkonu, poznajú ma z práce. A mne záleží na Slovenskej republike. Keby došla takáto ponuka, tak by som ju rád pozitívne zvážil.
dámy a páni, ďakujem vám za pozornosť a prajem ešte pekný večer. Užite si večer, konečne si môžem dať s priateľmi pohárik vína. Ďakujem.